dáme sa dôchodok. Alebo nám aspoň povedz, keď ti tu vadíme, alebo niečo. Presúvame sa do Dunajskej Lužnej. Dnešný prípad je pre nás zaujímavý. Je tu rodina, ktorá má doma vraj duchov. Žijú v bývalom nemeckom dome. Zavolali nás ku ním, pretože u nich doma straší. Žena s dvomi dcérami a s jedným synom. Dnešný náš súboj s duchmi. Vítajte v SGH. Všetci hovoria to jedno, že v tom dome sú duchovi. Ten dom je kedysi bol pôvodne, v tom dome žili že vraj Nemci, on bol spojený nejak pozdružne s nejakými ďalšími domami. A mamina sama nám povedala, že aj v tých ostatných domoch by sa mohlo niečo naozaj diať. Ale ona sama, u nich doma sa naozaj niečo deje. Ideme teda tam, zavolania, mali sme pôvodne mať inú akciu, že vlastne sme to preložili, prerušili s tým, že zavolali nás do tohto domu. Takže dnešný prv... to zaujímavejšie a lakavejšie táto akcia. Áno, a hlavne o to, že dcera má z toho strach, bojí sa a teda nejak tak presvedčíme o tom, že netreba mať z toho strach, že čím viac strachu, tým viac sily má teda na energia, čiže treba sa tomu zoprieť. Dceru vlastne, tak ona vlastne videla aj siluety pri posteli, počula aj hlasy, ženský aj mužský hlas. Mne sa stalo teda iba raz, čo som videla nejakú siluetu, ale dosť často sa mi stáva, že v noci, keď sa zobudím, a stáva sa nám to nielen mne, ale aj dcere, dokonca aj tie mladšie dcere, že sa, oni sa budia pred treťou v noci, ja sa budím po tretej v noci. A stáva sa mi napríklad to, že cítim, že mi niekto proste sedí na posteli pri nohách. Prítomnosť. Hej, prítomnosť niekoho a to vyslovene cítiť, že tam niekto je. A keď sa pozriem, teda raz som sa pozerala a zistila som, že tam nič nie je, teda nevidela som nič, ale ako keby sa to uvoľnilo. V tom, akože proste človek, keď si sadá, cítiš, keď sa postaví, cítiš. Dokonca mám taký divný pocit, a to mám len v jednom mieste tu, v tomto dome, taký zlý pocit, a to je vlastne v kuchyni, v jednom rohu, kde neviem, proste má, až ma tak proste, telo sa mi začne úplne ako keby triasť, ale nie na vonok, ale tak vo vnútri. A keď sa teda dostajem z toho miesta, tak taký mrazivý pocit, jednoducho taký, a nie je tam, že strach, ale proste takéto, hej, také skôr napätie niečoho. Proste a staršia dcera, keď spala v mojej spálni, kde som aj ja videla teda siluetu, tak sa jedného dňa ráno zobudila doškrabaná. Nebola doškrabaná len na tvári, ale mala aj celý chrbát, aj nohy mala doškrabaná. Hej, lebo človek si môže povedať, že hej, na tej tvári si to človek urobí sám od seba, ale na tom chrbte je ako... Hneď nad tým som aj tak uvažovala. Človek, keď sa niečo takéto stane, tak začne najprv uvažovať tak reálne. Reálne, že toto, alebo toto sa mohlo, hej, že ja neviem, padne obraz, no, tak asi som ho tam zle dala, alebo niečo. No a pre mňa teda taká najdesivejšia vec sa mi stala teda, keď sme tu, ja som tu teda bola, neviem, či to boli vtedy aj dcery, ale niekto tu so mnou bol
Mala som toto na tie dverami kríž Ježiša, akože posvetený, to som mala vlastne zo svadby ešte. A neviem prečo, vždycky som sa bála, že ten kríž spadne. Jednoducho, tak som ho nejakým spôsobom sa snažila, aby teda bol tak pevnejšie. Uh-huh. Ten klinec do dnešného dňa je úplne akože pevne, to keď skúsiš s prstom, tak je úplne pevne, že nehybe sa vôbec. Takže som do toho krížika tiež dala klinček a zavesila som to na, normálne na taký špagátik. Uh-huh. Ale normálne, to také malé lánko by som povedala, že to je bola nejaká nitka alebo čo. Boli sme vlastne tu a ten kríž vlastne ničoho nič spadol na zem a rozpadol sa na polovicu úplnú. Je tento dom nejaký historický, akože? Čo by to mohlo naznačovať, tú prítomnosť tých duchov? No, čo viem, tak môj dom vlastne stojí, stál tu teda predtým, tu stál starý dom, čo ešte moji rodičia, ešte moji vlastne babka s dedom tu bývali a viem, že čo som sa aj pýtal na históriu, aj vlastne je to popísané, tak tu stál starý dom, po Nemcoch ešte, čiže z druhej svetovej vojny vlastne. Vojaci tu boli. Vojaci tu boli, hej, Nemci tu určite boli. Ako. Takže je tu nejaká taká história, že... No a dožve, čo v tej dobe sa to všetko odohrávalo, že možno, že naozaj to má nejakú spojitosť s tou minulosťou z tej druhej svetovej vojny, ak teda hovorí, že boli tu Nemci v tomto dome. Jasné, učívam to ja, moja staršia dcera, no mladšia nekonkretizovala nejakým spôsobom, že by ju niečo našla, alebo by niečo videla, aj zažila tiež so mňou jednu vec, keď sa nám balkón treba otvoril z ničoho nič, hej, ktorý sa nedá len tak otvoriť, proste potrebuješ tam nejaký ten tlak alebo potlak, len tak otvoriť, proste potrebuješ tam len tak otvoriť, proste potrebuješ tam len tak otvoriť, proste potrebuješ tam nejaký. Keď som spala, som sa zobudila vlastne a chcela som ísť na toaletu. A jak som chcela rozsvietiť tú lampičku, tak v tom som počula kroky, že proste niekto ide do spálne, alebo som mala polotvorené dvere. A vtedy som vlastne zbadala siluetu, mužskú siluetu. Vtedy som si myslela, že to je manžel, že ide vlastne do tej spálne. Tak som si teda lahala naspäť a chcela som mu povedať, že nech proste nechodí, lebo že deti vedľa mňa spia, takže sa tu už nezmestí. No ale v tom, jak som to chcela povedať, som zistila, že mu to neviem povedať. Nevedela som sa ani pohnúť, proste som, a vôbec som necítila nejaké napätie alebo nejaké vibrácie na tele. Proste jednoducho som sa nevedela pohnúť. To bolo ako keď ťa opalia do niečoho, hej, a že nevieš sa vôbec pohnúť. Vnímala si ale... Vnímala som, očami som vnímala, lebo oči som pregulovala, lebo videla som tie deti vedľa, alebo bolo šero, nebola úplná tma. Takže očami som gulala, že som pozerala na tie deti. Chcela som dokonca, s tou ľavou nohou som sa snažila, alebo posielku som mala vedľa seba. Aj som mala taký pocit chvíľkový, že s tou ľavou nohou nejakým spôsobom dokážem, ale nie, proste nedokázala som. Uh-huh. No a v tom momente, vlastne, keď som sa snažila nejakým spôsobom hýbať a s tou nohou, tak tá silueta sa začala strašne meniť. Uh-huh. A vtedy som dostala strach, ale nie strach ja z toho, čo sa začalo meniť, ale strach vlastne o moje deti. O deti, čo sa bude deť, čo by sa mohlo deť. Hej, lebo ono to začalo vlastne rozprávať a ten hlas bol, nechcem to preháňať, ale neviem, nevedela by som vám to ani vysvetliť, nevedela by som vám nájsť ani taký horor, ktorom by sa ten hlas proste vyskytol napodobniť. Vôbec, akože v živote nikdy som taký hlas nepočula. Bol úplne strašidelný a bolo to, dunelo to, akože bolo to v celom dome, ja som sa bála, že sa zobudia deti na ten hlas. Takže pravdepodobne oni to nepočuli, hej, lebo proste spali ďalej. No a zmenilo sa to na, to bola úplne, ja neviem, jak to mám nazvať, to bola zrúda, vyslovená zrúda, to bolo niečo, ja neviem to vôbec nazvať. Ty vedľa Matej asi zrkadlo? Ty keď dáš žármi nočné videnie, tak je vidíte ľuče, ne? By malo byť. Vieš čo, nemám teraz nočné videnie. Milióny bodky. Cíu, aký si pehavý. Hanka, kúk, hej, ty si jaká pehavá. Mám peni? Fajnovo. Luminol v podstate funguje na tej báze, to je chemická reakcia. Biologická stopa, hej, ty sa roko dotneš stola, ostane tam mázda, aké...
stopy, potu, ako čiastočky dáky, akože on je z tvojej ruky a tak ďalej. No. A vlastne ty keď na to, či už nastriekáš, lebo to môže byť sprejová forma luminolu, ty keď na to vlastne nastriekáš, tak luminol je to vlastne chemický roztok a tam vlastne vzniká tam do tých chemické reakcií, čiže luminol vlastne reaguje s tými čiastočkami potu, ktoré sú zachované na stole a vlastne vzniká chemická reakcia, ktorú potom pod UV svetlom ty dokážeš vidieť. Sa to zobrazí či už modré, alebo také trblietavé. Veci z Ameriky v podstate to skúmajú a v podstate, ak sú protóny, neutróny, tak v podstate rozmýšľali nad tým a uvažovali, že teoretický duch by sa mohol skladať z neutrín. Neutrín, no. Tým, že prechádzať akože, čiže tiež sú v podstate nejaké častice teoreticky, hej. A tiež akože existuje taká sranda, ktorú sme už počuli, že ektoplazma, čiže teoretický duch vie zo seba niečo vylúčiť. Nehovorím, že bežne, ale v nejakých prípadoch. Ale za skúšku by to teoreticky stalo. Nie. Možno je to blbosť, ale čo ak? A vynájdeme v podstate niečo nové. Akože neutríny, áno, tak ako s tým súhlasím, že to jasne to vieme. Prilákať ho, ale zviditeľniť ho. Lebo teoreticky, keď teda ten duch existuje a nachádzal sa vnútri biologického tela, tak teoreticky nejaké stopové proste množstvo prvkov, akože nejakých biologických stop by teoreticky na sebe mohlo ešte obsahovať. Teoreticky. Teoreticky áno, aj prakticky je to možné, len tým pádom v podstate by bolo zaujímavé, keby... A to je tekutina, alebo čo to je? Môže to byť sprej, akože vo forme sprejú to môže. Ako tekutina, áno, ktorú striekaš. Myslím, že čo, ja to streknem do vzduchu a by som mal vidieť tú formu? Teoreticky, keď niečo proste sa na neho zachytí, hej? Že by bolo, že by sme vedeli, že je naozaj v nejakej, ja neviem, možno meter od nás, hej? Tak teoreticky, keď si to rozprážiš okolo, mohlo by niečo na ňom akože zostať. Ale niečo také si predstav, že keď máš v hororoch, ide vodná para, ano. A vieš, že je duch, tak akože vidíš siluetu. Čiže vlastne ty by si mohol vystreknúť tú tekutinu do vzduchu a ona, ak bude padať dole, tak by akože mohla niečo skúsiť zviditeľniť. Ale v tomto prípade, keby to tak bolo, keby sa to tak udialo, a by treba ako ten duch vlastne chcel prejsť cez stenu, tak tým pádom vlastne ten... Oni, luminol zostane na stene, čo by sa vlastne dokázalo to, že to funguje, že to reaguje, že no? To je reálne. No. A to je dal som chromáka do hlavy, rozmýšľajte na tým, podľa mňa. Fosfor alebo niečo? No, ono to fosfor, keď na to nasvieti, že UV svetlo, tak vtedy tie stopy v podstate biologické vystúpia na prv, keď to predtým akože postrie každým luminolom, hej? Či to je krv, sperma, moč, blábla, všetko možné, proste čo zanecháva biologickú stopu. Hey. Takže sa ti vlastne voľným okom zviditeľní, keď na to zasvietíš UV svetlo. To bolo pred chvíľou, mal som tri diodky rozhnuté. Dobrý večer, je tu s nami niekto? Si tu s nami, daj nám nejaké znamenie. Ježiš, pôjde, aké by to nejaká energia bola. Raz nič? Voda? Nič? Kľud? Ha! Prepriklo? Zase sa ukázalo, že natri to vybehlo. Haló, si tu s nami? Je tu s nami niekto? Začneme s tebou komunikovať. Nadviazať kontakt. Zistiť, čo si zač. Ja sa volám Matej, ty si kto?
Odkiaľ si? Čo si? Ak si tu, daj nám nejaké znamenie. Skús nám niečo povedať. Kedy si sa narodil? Zomrel si v tomto dome? Bolo tam niečo? Predtým, že kedy si sa narodil? Kedy si sa narodil? Kedy si sa narodil? Tak kroky, ale to nebolo to, čo som sa ja presunul. Kedy si sa narodil? A tak je tu niečo. Vieš, tak je to nejaká, ja neviem, nejaká vlna, ale... Vieš, teraz to nie je. Je niekto v tejto izbe? Daj nám nejaké znamenie. Prezraď niečo o sebe. Kto si a čo si zač? Chceš tejto rodine ublížiť? Chceš túto rodinu ochrániť? Hľadáš dôvod, ako sa im ukázať? Je vás tu viacero? Si jeden? Si muž? Si žena? Je s nami niekto v tomto dome? Pohybuje sa niekto po tomto dome? Aké je tvoje meno? Ako sa voláš? Kto si? Odkiaľ si? Sprech du Deutsch? Hello.
Áno? Áno. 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 Ešte raz nám povedz, kto si? Aké je tvoje meno? Koľko vás tu je? Zomrel si v tomto dome? Bol si tu ukrytý počas druhej svetovej vojny? Chceš tejto rodine ublížiť? Chceš tejto rodine ublížiť? Chceš tejto rodine ublížiť? Chceš tejto rodine ublížiť? Kto spáva v tejto izbe? Koľko vás tu je? Ja sa volám Matej, ty si kto? Potrebuješ od pomoc? Vadíme ti tu? Existuje šanca, že ťa uvidíme? Pomôcť! Lebo tu máš veľmi veľa elektrického prúdu natiahnutého, bereš, odbereš. To by som mal aký to povedíš? No, ja som to držal dvakrát v ruke a zapol a vypol. Čo, zopakuj to? Povedz to ešte raz. Ako sa voláš? Povedz mi tvoje meno. Ja sa volám Hanka.
So mnou je tu Harmy. Počuli sme zaujímavé historky o tomto dome. A o aktivite, ktorá sa tu deje. Skús sa prejaviť aj nám. Zopakuj to, prosím. Nepáči sa ti, že sme tu? Hneváš sa na nás? Povedz nám niečo, hocičo. Nerozumela som ti, skús to znova. Koľko vás tu je? To je taká zima celý tý. Počula som, že najviac sa tu zbližuješ s tým malým chlapcom. On ťa najviac vníma. Vieš vôbec, ako sa ten malý chlapec volá? Povedz mi jeho meno, keď už mi nechceš povedať tvoje. Prišli sme s tebou komunikovať. Tu mám také zariadenie, s ktorým ťa viem lepšie počuť. Skús mi povedať tvoje meno. Ja sa volám Hanka. S nami v miestnosti ešte Andrejka a Harmy. Andrejku musíš poznať, že vraj je tu sedávaš pri nohách, koľkokrát v noci, keď sa zobudí. Tak ťa tu vidí. No tak prejav sa. Alebo sa skús dotknúť tohto svetla. Aha, vidíš to? A teraz mi skús povedať niečo priamo sem, tam, kde ti ukazujem. Tam ťa budem počuť. Alebo s niečím buchni.
Kinect nám vlastne ukazuje záznam nejakej osoby. Ale keď to bolo zlyhanie techniky, prečo potom sa hýbe tá ruka na tom obraze? Prečo je stále v pohybe? Kamery, tak to, to ešte? Áno, áno, takéto polohe by si musel byť, aby tá postava tu na podľa monitoru sedela podľa toho, čo máme na kamere natočené. Hej. Ako pozícia, tu na tom tónom. A ty si bol zalezený, už teraz ťa nevidno. Už teraz ťa nevidno. Už na senzore. Cúvni, ešte kúsok. Ešte cúvni. Ja cúvnem a sem, na to musím najprv zaregistrovať. Ale ja som bol opretý o zárubňu. Ty si bol vnútri, to som sa držal. To je... Teraz ťa tá ona kamera má. A to zaklopal. Jak to zaklopal? Teraz ťa tá ona kamera má. A to zaklopal. Teraz ťa tá ona kamera má. A to zaklopal. Teraz ťa tá ona kamera má. A to zaklopal. Jak to zaklopal? Mm-hmm. Nie, normálne. To. Klop. Nie, toto bolo normálne, trikrát niekto zaklopal. Kde? Ja som to teraz počul, trikrát zaklopanie. Áno, to sme počuli všetci. A to bolo na nejaké okno, alebo na také sklo. No. To bolo normálne, že... Také. Sámkovi. Povedz nám, prečo to robíš. Čo, je tu s nami niekto? No čo, hovor. Prejav sa. Nebol taký srad. Pohni niečím. Buchni dačím. To trikrát zaklopanie na okno, to si bol ty? Jaké je tvoje meno? Ja sa volám Matej, je tu Hanka. Keď sa nám predstavíš, odídeme. Presne, prejav sa a my pôjdeme domov. Si diabol? Mhm.
Si starý pán? Kde sa nachádzaš? V ktorej izbe si? Bol toto tvoj dom? Ako si spätý s touto rodinou? Čo? Zomrel si v tomto dome? Koľko máš rokov? 8 Si chlapec? Alebo dievča? Chceme ti pomôcť. Nájsť pre teba šancu, východisko. Prečo sa nám nechceš prejaviť? Máš z nás strach? Čo bolo? Si buchol do tých dverí? Bol si to ty, kto tu buchol do tých dverí? Čo tento rok? Vadí ti, že som tu? Serem sa ti do placu? Poď, sprav mi niečo. Ublíž mi. Ako? Poškrab ma, udri ma. Prejav sa konečne. Buď chlap, alebo čokoľvek, čo si. Brnkáš to ľudom na strunu a na mne zahraš. To dome niekto okrem nás? Čo od nás chceš? Prečo si tu? Toto je môj dom. Chcem, aby si odtiaľto odišiel. Poznám ťa? Ako sa voláš? Prečo nič nepovieš? Prečo sa zašlo to, že tu mi ľahkaš?
On sa zažal na samého cepu. A to je otočené. Áno, aj sa samé zaslo. Teraz aký chlad tu je. Ty si mi také zimové riavky na celom. Že? Je tu niekto v našom dome, okrem nás? Prečo si tu? Povedz mi niečo. Nemám strach z teba, ale nechcem, aby si tu bol. Si tu? Čo od nás chceš? Ako sa voláš? Povedz mi tvoje meno. Prečo teraz nič nepovieš? Povedz mi niečo. Čo to mi taký chlap? Ja som taká mrazivá. Si tu pri nás? Chcem vedieť, prečo si tu v tomto mojom dome. Si tu kvôli Patrikovi? Počuješ? Čo chceš od nás? Vadí ti v tomto dome Patrik? To si bol ty, kto zažal to svetlo? Vieš ho prosím zapnúť znova? Skús to, tam na stole. Chcel by som tak vedieť, že kto si, čo si. To čo bolo? Zopakuj to. Ako sa voláš? Ešte raz mi to povedz. Počul som meno Peter? Máš z nás nejakú obavu? Strach? Nie. Si malé dieťa, alebo stratil si sa tu? Ty čo bol? Niečo okolo teba preletelo? Idem z iného, iného pohľadu. Ty čo bol? Ty čo bol? Niečo okolo teba preletelo? Idem z iného, iného pohľadu. Sme v tejto izbe dvaja, je tu ešte niekto s nami? Ste...
Ste Židia, čo žili v tomto meste? Zavreli vás tu Nemci? Strašil si mojho syna nedávno? Hovoril si jeho meno? Vieš, ak sa volá môj syn? Tak povedz tvoje meno. Aké je tvoje meno? Chcem poznať tvoje meno. Povedz mi tvoje meno. Si tu ešte? Si tu? Si tu pri nás? Si tu? Si tu pri? Si tu? Si tu pri? Si tu? Si tu pri nás? Pri nás? Tak povedz niečo, hoci čo, aby sme vedeli, že si tu. A čo chceš od nás? Povedz mi, čo chceš od nás. Potrebuješ pomoc? Viem ti nejak pomoc? Povedz mi, viem ti nejak pomoc? Akcia v Dunajskej Lužnej, no potvrdilo sa, že tam niečo naozaj je v tom dome. Nebanujeme, neľutujeme, rodina nás potrebovala, došli sme, zistili sme, naozaj v tom dome sa niečo deje. Takže teraz už len na základe tých výsledkov videozáznamu uvidíme všetko, čo sa tam udialo. Takže čas ísť domov, čas dobre sa vyspať na to a začať na to pracovať. Dobrého spriedu.